Martin Birštajn, pardon, z ministerstva vnútra Slovenskej republiky. V tomto kontexte samozrejme absolvent právnickej fakulty Univerzity Komenského. Pracuje na odbore bezpečnostnej legislatívy na ministerstve vnútra, kde sa dlhodobo venujete najmä pravidlám cestnej premávky. A spomne sa tu viaceré medzinárodné konferencie a verím, že aj túto si potom zaradíte do CVčka, konferenciu Cyklomesta. A ste členom expertnej skupiny pre dopravné značky a signály dokonca v Ženeve, vo Švajčiarsku. Takže nech sa páči, ak chcete ešte niečo doplniť, tak máte ten priestor. Takže dobrý deň, dovolte, aby som ja vás privítal, teda len zopakoval a predstavil sa. Volám sa Martin Birštajn, pracujem na ministerstve vnútra. Témou môjho príspevku je veľmi stručne odprezentovať pravidlá, základné pravidlá, ktoré určite teda sami dobre poznáte. Bolo by zlé, keby že nie. V kontexte celej tejto konferencie, aj toho, čo tu odznelo doteraz, je to fajn si to zopakovať kvôli tomu, že samotné pravidlá, ktoré sú v zákone, dopravné značky, ktoré sú vo vyhláške, ich umiestnenie, používanie, zásady, veľmi súvisia s tým, ako je celkovo ten priestor postavený, vybudovaný, ako je vnímaný ľuďmi, ktorí sa v ňom pohybujú a je to veľmi previazaná problematika. Nedá sa mať dobré pravidlá a zároveň budovať zlú infraštruktúru a takisto opačne, akokoľvek budete vyhadzovať veľké peniaze na budovanie dobrej infraštruktúry, ak nebudú dobré pravidlá a dobré značenie, tak sú to vyhodené peniaze. Čiže celý ten komplex všetkého okolo toho navzájom úzko súvisí a preto je fajn si to prejsť. Udržateľná doprava, hlavne teda verejná doprava, pešia, cyklistická. Keďže je to cyklomesta, konferencia, tak hlavne teda o tých cyklistoch by som povedal viacej, aj vzhľadom na to, že od 1. marca sú v našej krajine účinné dosť významné zmeny v pravidlách. Ale teda začali by sme verejnou dopravou. Tu je podstatné svedomiť to, že verejná doprava má samozrejme x podvob, kľúčová, ktorá má výhody v pravidlách aj značení, je pravidelná verejná. Čiže či už nejaké štandardné spoje, alebo nejaké šatlbasy, školské ZTP spoje, nie zájazdové, nie súkromné. Čiže bus pruhy, ako náhle vyznačíte, môžu ich využívať aj pri mestské diaľkové spoje, ale nie nejaké zájazdové. Takisto zastávky, už len z hľadiska základnej logiky toho, že zastávky slúžia nastupovanie vystavovania osôb, tak napríklad ich budovanie mimo obcí, na nejakých obchvatoch ciest, kde majú ďaleko k svojej cieľovej skupine, je zbytočné tak z logického, ako aj finančného hľadiska, ale zároveň všetky výhody spojené so zastávkami sa vzťahujú na zastávky v obci. To je podstatné si uvedomiť, že ak ten autobus nejaký ďalkový alebo prímestský nepotiahneme do dediny, tak je to výhodné iba pre toho dopravcu, nikdy nie pre jeho klientov. A na to nadväzujú a vlastne aj pravidla. Napríklad autobus, ktorý vychádza z zastávky mimo obce, nemá prednosť, musí dávať on prednosť tým autám, ktorí idú po ceste. Taxislužba patrí tiež z časti do verejnej dopravy, z časti požíva nejaké výhody. U nás teda veľmi paradoxne to, že má automaticky zo zákona možnosť jazdiť v buspruhoch, čo je veľmi teda neštandardné riešenie a zvyčajne sa to rieši tým, že to mesto si určí buspruhy, v ktorých môžu jazdiť taxiky cez dopravné značky, práve kvôli tomu, aby nepokoval nejaké lineové riadenie, signálne plány a podobne a preferenciu autobusov, respektíve iných vozidiel MHD. Ale u nás je to zatiaľ takto. Chodci. V podstate, ako aj môj predrečník povedal, druhá väčšina na všetkých sú v prvom rade chodci. Je to účastník cestnej premávky, ktorý ide štandardne pešo, ale nielen ten, v zásade aj kolobežkár, korčuliar na kolieskových korčuliach. Keď tlačíte fúrik, ste tiež chodec, ale samozrejme pozor na šírku, iba do 60 cm. Na 60 cm už vediete nemotorové vozidlo, musíte ísť po ceste. Chodci
dôchodci sú ako základný parameter alebo základný účastník, samozrejme je zraniteľný, najzraniteľnejší zo všetkých. Aj vzhľadom na to, že ich je najviac v celej oblasti premávky, sú voči ním, ale aj naň kladené relatívne silné požiadavky. Základnou povinnosťou chodca je to, aby z hľadiska svojej vlastnej bezpečnosti chodil po chodníku tam, kde ten chodník nie je, až tam, kde chodník nie je, aby chodil po ceste. Opačne, tiež voči chodcom, úplne základná povinnosť, ktorá je hneď na druhom mieste, je tá, že sa musí dbať osobitný zreteľ voči chodcom a aj cyklistom. Na nejakú podporu alebo uľahčenie chodcov sa samozrejme dajú rôzne územia alebo oblasti, zóny, nazvime to ako chcete, budovať. Tu však aj z hľadiska toho, čo spomínal na začiatku, trošku nešťastím je, že sa považuje umiestnenie nejakej značky za vyriešenie problému. Ak dáte nejakú značku obytná zóna alebo pešia zóna s vedomím toho, že odteraz sú tam chodci chránení a auta tam budú jazdiť pomaly a nič iné s tým neurobíte, tak to jednoducho fungovať nebude. Poviem taký veľmi príklad na to, ak niekde dáte značku diaľnica, tak opäť to neznamená, že tam môžete bezpečne jazdiť 130 km rýchlosťou. Takisto ako keď dáte niekde značku obytná zóna alebo akákoľvek iná z týchto zón, tiež to neznamená, že zrazu je to tam všetko pre tých chodcov také, ako má byť, bez stavebných úprav, tak diaľnice, ako aj obytnej pešej zóny a tak ďalej, sa jednoducho nepohnete a umiestnenie značky bez stavebných úprav je nesprávne riešenie. Dotkol by som sa aj parkovania na chodníkoch, ktorá bola v posledných mesiacoch pomerne pretaktovaná téma. V súčasnosti je stav taký, že do, myslím, že septembra 2023 sa môže naďalej parkovať, teda aj bez dopravnej značky na prilahlom chodníku, čiže nemôže sa jazdiť po chodníku za účelom hľadania voľného miesta, s tým, že sa nesmú ani prekonávať nejaké zábrany, zábradlia, alebo nejaké iné prvky stavebné. Čo bude po septembri 23, sám som zvedavý. Štandardom medzinárodným, a ktorému vlastne by sme mali dospieť aj my, potom v septembri je to, že na chodníku sa parkuje iba tam, kde je to vyznačené dopravnou značkou. Prechádzanie cez cestu je kľúčovým prvkom bezpečnosti chodcov. Opäť u nás už dlhodobo, 10 ročia, veľmi nešťastne riešeným. Sú dva možné spôsoby, ako previesť chodcov na druhú stranu, a to jednoducho prechodom, alebo si prejdú, kde chcú. Práve preto, že ten prechod pre chodcov jednak znamená pre tých chodcov povinnosť, že ho musia použiť, ak je niekde na blízku, kdežto ak prechod nie je, tak môžu prechádzať, kde chcú. Je s tým naviazané vzájomné povinnosti. Môžem prechádzať, kde chcem, ale zároveň musím dávať pozor na auta, musím im dať prednosť. Ak mi už niekto prikáže, že musím prechod použiť, tak zároveň to znamená aj to, že tí všetci ostatní, teda hlavne vodiči motorových vozidel, sú povinní dať prednosť mne. Momentálne to veľmi teda šťastne nastavené nemáme, keďže aj v spojitosti s prechodmi sa u nás zaviedli pred hlbokými 10-ročiami pomerne nešťastné pravidlá, ktoré de facto negujú význam prechodov a s tým spojené aj ich výhody. Stačí si teda samozrejme pozrieť, ako je to v zahraničí, už len v Rakúsku versus na Slovensku. A to nehovorím len o priechodoch, ale ako som spomenul aj na začiatku, všetko je so všetkým spojené, tak to, že v Rakúsku alebo samozrejme aj v iných štátoch má ten priechod veľmi silné postavenie, respektíve chodec na tom priechode má veľmi silné postavenie, tak zároveň to znamená aj to, že ich nebudujú všade. Priechody pre chodcov majú veľmi prísne požiadavky na to, že kde môžu byť vyznačené. U nás, ak by sme napríklad zo nejeden povedali, že na tých priechodoch platia rovnaké pravidlá, ako by mali platiť v zahraničí, tak jednoducho opäť nefungovalo by to, pretože tých prechodov je tak strašne veľa, pretože de facto nič neznamenajú, takže nie sú nejaké zábrany ich vyznačovať iba tam, kde sú naozaj potrebné, vhodné, opodstatnené. Jedna z noviniek pred 2 rokov, ktorú sme zaviedli tiež po vzore rôznych západných štátov, je to miesto na prechádzanie.
ono to až tak novinka nie je, ono to niekedy v hlbokom socializme bolo, potom sa to zrušilo. Základný rozdiel je ten, že miesto na prechádzanie vlastne má postupne nahrádzať na svetelných križovatkách priechody. S tým, že ten rozdiel, že ak je to riadené svetelným signálom, tak to bude iba miesto na prechádzanie, ak to bude neriadené, bude to priechod prechodcov. Rozdiel je aj ten, že pokiaľ mám miesto na prechádzanie samo o sebe, aj keď nie je riadené svetelnými signálmi, tak to nijak nemení pravidla prechádzania ani povinnosti vodičov. Tie rozdiely medzi prechádzaním cez cestu na Slovensku versus tie, ktoré by sme mali mať zavedené v našich pravidlách z hľadiska medzinárodných štandardov, sú pomerne značné. Jednak by samozrejme by chodec nemal prihliadať na to, že aby neprechádzal cez priechod sám, ale v skupinke, čo je v podstate nezmysel. Ale naopak vodič by mal sa približovať k priechodu iba takou rýchlosťou, aby vedel dať prednosť chodcovi. A tiež nie prednosť, lebo prednosť sa dáva autám, ale skôr je vhodnejšie umožniť nejaký bezpečný prechod, aby ho neohrozil, neobmedzil. To znamená, aby mu nevzniklo nejaké nebezpečie. A samozrejme úplne kľúčový element je ten, že to správanie vodiča voči chodcovi by mal byť aj voči takému chodcovi, ktorý sa ešte zjavne chystá vstúpiť na priechod, nielen tomu, ktorý tam už je. Takisto ako na bežnej križovatke si dve autá nedávajú prednosť len tým, ktorí sú v križovatke, ale aj tomu, ktorý sa blíži po hlavnej ku križovatke. Ale to ešte teda máme pomerne dlhú cestu k tomu, aby sme tie prechody nejakým spôsobom zosúladili s zahraničím a hlavne teda aj kvôli tomu, že odpor bude, respektíve nie odpor, ale tie argumenty proti budú zaznieť určite z jednej a z druhej strany, kdežto, keďže to zároveň znamená, že druhá väčšina tých súčasných prechodov by sa musela zrušiť bez náhrady. No a teraz k časti o cyklistoch. Určite viete, kto ste. Takže len veľmi stručne by som poznamenal, že povinnosti cyklistov, ktorí sú zároveň vodiči vozidiel, sú také, ktoré platia na všetkých ostatných vodičov, čiže aj cyklista je povinný svietiť za zneženiteľnosti, aj cyklista je povinný dávať znamenie o smere jazdy, znamenie smeru jazdy, aj cyklista je povinný dávať prednosť na križovatkách pred prechodmi a tak ďalej. Potom sú zároveň nejaké špecifické povinnosti cyklistov, ktoré vyplývajú z toho, že teda predsa len ten cyklista má nejaké zvláštne atribúty alebo postavenie, čiže je v podstate povinný používať svoju infraštruktúru, čo je rozdiel proti motorným vozidlám, keďže ich nejaké cesta pre motorové vozidla alebo diaľnica, ktorá je vyslovene iba pre motorové vozidla, neexistuje povinnosť používať diaľnicu aj pre vodičov vozidel. Môžu používať aj inú cestu, akú chcú. Niečo cyklista, pokiaľ má už niečo pre seba postavené alebo vyznačené, tak je štandardne povinný to použiť. To je veľmi podobné ako s chodcami, ktorí teda musia používať aj ten chodník. Povinnosti voči cyklistom, opäť všeobecné, špecifické, všeobecné, keďže sú vodiči, tak keď ide cyklista po hlavnej, tak auto, ktoré ide z vedľajšej, mu je povinný dávať rovnakú prednosť, takisto prechádzanie z jazdného pruhu z jedného do druhého, ak teda vozidlo prechádza a mení jazdný pruh a v tom jazdnom pruhu je cyklista, tak opäť je povinný mu dať prednosť. Špecifické voči cyklistom nejaké v zákone máme, až do marca, až tohto roka nejaký veľký význam nemali. Súvisí to hlavne s tým, že cyklisti na svojej infraštruktúre požívajú nejakú zvýšenú mieru ochrany, čiže som povinný ako vodič vozidla motorového dať prednosť cyklistovi, ktorý napríklad jazdí po cyklistickom pruhu a cez neho odbočujem a podobne. Základné parametre bicyklov, je to tu spomenuté, určite viete, reflexné prvky, osvetlenie brzdy, niečo.
Pomenul by som bicykel s pomocným otočekom, e-bajky, ktoré sú v súčasnosti teda v značnom rozmachu, pribúda ich čoraz viac. U nás zatiaľ sa to drží v tom, že e-bajky sa považujú za bicykle iba ak majú rýchlosť obmedzenú na 25 km za hodinu, čiže rôzne iné bicykle, ktoré dokážu jazdiť rýchlejšie, sú už považované za mopedy so všetkým s tým spojeným. Takže musia mať ŠPZ-ku, poistenie, vodičák a tak ďalej. Pamätajte na to, ak si niečo dovezete také zo zahraničia. A spomenul by som deti ešte, ktoré aj tu nejaké som videl. Máme v zákone napísané, ako sa môžu prepravovať, čiže na nejakej ťažnej tyči, v pomocnom sedadle, v cyklovozíku a tak ďalej. Máme napísané, ako sa majú správať, keď sú samostatne, do akého veku a tak ďalej. Treba si to pozrieť a snažiť sa to dodržiavať, aj keď pri tých deťoch je to také rôzne. A zmeny od 1. marca. Predpokladám, že môj predrečník Zelsing by sa veľmi čudoval, že tu robím prednášku o niečom, čo je u nich úplne štandardné a bežné. Určite asi odjak živa. Takže týka sa to hlavne teda tejto časti, ktorá má samostatný slajd. Od 1. marca bola to poslanecká novela, ktorú iniciovala teda e-cyklokoalícia ako organizátor tejto konferencie. Zaviedla veľmi mnohé zmeny ohľadom cyklistov. Niektoré kozmetické, ale niektoré veľmi, veľmi podstatné. Mne samozrejme z pohľadu toho, že som zamestnaný vnútra, je ľúto, že to muselo ísť poslaneckým návrhom a nešlo to vládnym návrhom, keďže mnohé z týchto zmien zosúladili a nejakým spôsobom zoštandardizovali tie pravidlá, ktoré platia voči cyklistom v podstate všade v civilizovaných krajinách. A to hlavne sa týka prednosti. Spomenul by som teda v prvom rade bočný odstup. Je to taký najviac medializovaný parameter, alebo najviac medializovaná zmena, 3,5 metra je taký dobrý slogan, marketingový nástroj na to, ako upozorniť vodičov na cyklistov na cestách a na to, aby na nich dávali zvýšený pozor. Skupinové jazdy, jazda v balíku, najmenej 6 cyklistov, je to de facto detail na nejakú bežnú cyklopremávku po cestách, nemá nejaký vplyv, jazda po chodníkoch, súvisí to s tými deťmi. Čiže skôr také nejaké kozmetické úpravy, bicyklová cesta je opäť pomerne relatívne nový parameter zahraničia prevzatý u nás, teda aj ku nám, ktorý tu asi sa postupne začne zavádzať, čo sa týka aj dopravného označenia. Všetky tieto zmeny v podstate nadväzovali, alebo teda pokračujú v tej línii, ktorá začala už v roku 2020, kedy sme v rámci zmien zavedli jednak to miesto na prechádzanie a ochranný pruh a teda zrušili sme prilby a reflexné prvky opäť na základe návrhu cyklokoalície, tentokrát teda aj v rámci vládneho návrhu, čomu som rád. Keďže už je to zrušené 2 roky, tak len veľmi skrátke by som povedal, že tie reflexné prvky, samozrejme, bolo to zavedené s úmyslom zvýrazniť viditeľnosť a tak ďalej. V konečnom dôsledku reflexné prvky musí mať aj samotný bicykel pomerne dosť veľa, takže bolo to dosť duplicitné a prílby pre dospelých, to sme boli veľký, veľký unikát v rámci Európy a asi aj sveta, keďže okrem nás to mali, alebo majú ešte stále zavedené už iba Španieli, aj to s takými výnimkami, že sám neviem, ako by som to v tom Španielsku s tými prilbami riešil, lebo nemusíte mať tam prilbu, ak štapete do kopca, ak je veľmi horúco a ak ste, myslím, v obci, neviem, tak nejak, no. Kľúčovým, ozaj kľúčovým parametrom zmien je zmeny pri prechádzaní cez cestu, pri odbočovaní a pri dávaní prednosti v jazde. Preto to má aj samostatný slajd. Opäť niečo, čo u nás vzniklo, ťažko povedať prečo, možno, že kvôli príliš dogmatickému chápaniu, čo je cesta, čo je križovatka, čo je dávanie prednosti, ťažko už teraz povedať. V každom prípade, túto situáciu mi ešte pán Netri ukazoval pred
ja neviem, 8-9 rokmi na jednom rokovaní, kedy už vtedy žiadali, aby sa to zmenilo. Trvalo to veľmi, veľmi dlho. Je to Bajkalská v Bratislave, ktorá veľmi pekne ilustruje to, že čo sa zmenilo a ako to bolo doteraz. V samotnom zákone sa zmenilo to, že na raz, dva, na troch miestach sa výslovne dopísalo, že tie pravidlá pri odbočovaní, pri dávaní prednosti platia aj na cyklistov, ktorí idú súbežne s cestou. Je to kvôli tomu, že cyklista, ktorý ide súbežne s cestou na nejakom cyklochodníku, cyklocestičke, býva prevádzaný cez vozovku na druhú stranu prechodom pre cyklistov. Vzhľadom na to, že pravidlá doteraz, respektíve do toho marca, nijak nebrali na zreteľ, že či ten prechod pre cyklistov je úplne v poli, križuje cestu, alebo ide súbežne pozdĺž nejaké cesty, tak sa to jednoducho vykladalo tak, že na každom jednom prechode platí rovnaká prednosť, to znamená, že ten cyklista, ktorý ide po cyklistickej cestičke, je povinný pred prechodom pre cyklistov sa správať tak, aby akékoľvek auta, ktoré ho križujú, nemuseli meniť smer a rýchlosť jazdy. Čo je samozrejme logicky nesprávne. Tu na akcii zoberieme auto, ktoré vychádza z vedľajšej cesty, je povinný dať prednosť chodcom, cyklistom nie, vozidla máno. Platí to aj podobne auta, ktoré odbočujú z hlavnej, sú povinní dať prednosť, ak by tam bol, neviem, cyklista v jazdnom pruhu, tak aj tomu chodcom, ale cyklistom nie. To sa samozrejme zvýraznilo tak, aby bolo jasné, že aj pri každom jednom odbočovaní vľavo, vpravo, bez ohľadu na to, či ten cyklista je v jazdnom pruhu, v cyklopruhu, v ochrannom pruhu, v prechode pre cyklistov, je to úplne jedno. V zásade tieto stavebné alebo značkárske veci sú v tomto prípade iba detailami, ktoré majú pomáhať dodržiavať tieto pravidlá, ale nemali by nejakým spôsobom ich zakladať alebo negovať, meniť, čo týka tých pravidel pri odbočovaní. Čiže ak by tam tá cyklistická cestička nebola, respektíve to len chodník, ktorý musia aj cyklisti povinne používať, a cyklista by jazdil v jazdnom pruhu medzi tou štvorprúdovou cestou, tak jednoducho by mal pri tom odbočovaní tak vo vzťahu k týmto vozidlám, ako aj k týmto do toho marca v podstate štandardnú prednosť, na rozdiel od toho, ako ho dáme do nejakého bezpečnejšieho priestoru, ale zároveň ho na každom jednom križovaní nutíme spomaliť, de facto až zastavovať. Takže toto tu je jedna z tých kľúčových zmien, ktorá je od 1. marca účinná. Zatiaľ by som si na mieste cyklistov dával značný pozor, či to tí vodiči sú stihli nejakým spôsobom sugerovať, stotožniť sa s tým. Napriek tomu, že je to relatívne logické pravidlo, nie relatívne, je to logické pravidlo, ten dlhodobo vžitý stav alebo vedomosť môže byť nastavená tak, že nevždy sa to môže zatiaľ v najbližšom období sa aj striktne dodržiavať. Vedľajšia cesta, opäť to isté, ak by to bola nejaká štandardná X-ková križovatka, tak opäť to auto, ktoré vychádza z vedľajšej cesty, by nemuselo dávať prednosť nikomu, len teda by musel dávať prednosť každému, len nie teda tým cyklistom na cykloprechode. Veľmi slušne ešte k vyhláške. Kompletne sme pred 2 rokmi prekopali celý systém, grafiku, vzájomné logické súvislosti na pozore, hlavne teda Nemecka, Holandska, ale všetko vychádza z dvoch základných dohovorov, ktoré opäť dlhodobo sme u nás vykazovali značné odchýlky. Značky jednoduché, všetko ide, cyklista platí pre cyklistov štandardne. K dodatkovým tabuľkám by som poznamenal, keďže zatiaľ sa to pomerne dosť často pletie, hlavne teda povolenie jazdu do cyklosmerky, teda do protismeru, keďže sa tam po starom používal obdoba nejaká taká, tak sa to jednoducho často mení aj teraz, len podľa vizuálne, čo je najviac podobné. Takže opäť, rovnaké sa má značiť rovnako, podobné sa má značiť podobne, rozdielne sa má značiť rozdielne. Čiže ak chcem povoliť do protismeru jazdu cyklistom, tak je to výnimka zo zákazu jazdu, značím to rovnako akúkoľvek inú výnimku zo zákazu jazdu. Toto tu je atypická značka, nepoužívam ju voči nikomu inému, iba voči cyklistom.
takisto, ak niekomu umožňujem do pešej zóny, tak jedno, či je to cyklista, rezidenti, alebo čo, používam značku voľno, nie značku okrem, alebo čokoľvek iné. Odrovné značenie, opäť, to, čo je rozdielne, musí byť značené rozdielne, čiže cyklistický pruh, obdoba vyhradeného buspruhu, hrubá čiara, symboly bicykla, ochranný pruh, tenké čiary, prerušované, cyklistický pruh je súvislá. Rozdiel je v tom, že do ochranného pruhu môžu vchádzať vozidlá vtedy, ak je to nevyhnutne potrebné. Záleží od samozrejme usporiadania tej cesty. Štandardne to môže byť tak, že teda osobné auta sa zmestia do toho zvyšku jazdného pruhu mimo ochranný pruh, autobusy, nákladné auta. V rámci nevyhnutnej potreby teda môžu jazdiť časťou aj v ochrannom pruhu, ak sa nezmestia do zvyšku, kdežto cyklistický pruh musí byť značený tak, aby tam nesmel alebo nemohol zachádzať ani ten kamión alebo autobus. Miesto na prechádzanie versus prechod cyklistov. Niečo veľmi podobné, aj keď úplne iné ako prechod prechodcov, ale opäť je to riešené rozdielne, ale opäť prechod pre cyklistov treba po novom vyznačovať iba tam, kde má ten cyklista nejakú prednosť, aby to odrovné značenie nejakým spôsobom evokovalo to, ten rozdiel medzi tým, či tam ten prechod je alebo nie je. Teraz to bolo také, že v zásade bolo jedno, či je tam prechod pre cyklistov vyznačený alebo nebol, pretože to správanie tak cyklistu, ako aj križujúceho vozidla bolo úplne rovnaké. Svetelné signály, opäť rozdielne a rozdielne. Štandardne doteraz vidíme trojfarebné signály na prechode pre cyklistov, napríklad aj v Bratislave na Šafríkovom námestí vedľa ministerstva vnútra. Je to nesprávne prechádzanie cez cestu, takisto ako u chodcov, dvojfarebné, cez križovatku trojfarebné. Zatiaľ všetko. Ďakujem za pozornosť. Už to je. Okay, ďakujem pekne. Takže ďakujem za tú prezentáciu, veľmi pokojnú a veľmi vecnú a človek si uvedomí, že aké množstvo vecí môže ovplyvniť. S nasledujúcim rečníkom pánom Bolárom, ktorý sa bude venovať tiež dopravnému značeniu, vy potom o pol štvrtej máte workshop, takže my sme konzultovali s pánom Kolárom, že teraz by sme to nechali bez otázok a bez komentárov, lebo tam bude dostatočný priestor na to, aby sa vyjasnili, vypovedali veci, vznikla nejaká diskusia. Takže ďakujem ešte raz, nech sa páči, pán Birštajn.